Dnes mám pre vás tip na rýchle a ľahké jedlo inšpirované ázijskou kuchyňou, ktoré máte hotové do pol hodiny a chuťovo si ho môžete prispôsobiť od pikantnej verzie až po sladko-slanú a doladiť ho presne podľa toho, ako to máte radi. Budú to ryžové rezance s brokolicou. Ryžové rezance sú vďačná surovina, pokiaľ ide o rýchlosť, pretože ich stačí len na pár minút ponoriť do horúcej vody a zároveň jedlo vždy len dotvoria, keďže chuťovo sú pomerne neutrálne. No a práve preto som ich skombinoval s brokolicou, ktorá tak dostane šancu vyniknúť nielen chuťovo, ale aj farebne, keďže ju nebude treba variť, zachová si chrumkavosť, viac vitamínov a predovšetkým krásnu zelenú farbu. Poďme na to. Na tento recept je vhodná maximálne stredne veľká brokolica. Vyberajte teda čo najčerstvejší kus, ktorý má tenšiu stonku. To zaručí šťavnaté, chrumkavé porcie sítej farby. Brokolicu zbavíme stoniek a horné časti rozoberieme. Ružičky lámaním rozdelíme na časti veľké približne ako jedno sústo a zároveň ich oddelíme do samostatnej nádoby. Stredovú časť zbavíme hrubšej kôry a potom pokrájame na tenšie rezance spolu s obratými stonkami a listami. Odrezky a hrubšie časti použite do vývaru, polievky alebo risota. Pokrájané stonky s listami a takisto rozobraté rúžičky spracujeme v tomto recepte, najskôr ich však dôkladne umyjeme. V hĺbšej panvici, najlepšie ak je to priamo wok panvica, rozpustíme ghee, teda prepustené maslo. Pridáme cesnak pokrájaný na plátky a takisto jarné cibuľky pokrájané na hrubšie časti. Zároveň do panvice pridáme aj rezance z hrubých častí brokolice. Opekáme a miešame 5 minút. Potom pridáme do panvice aj vrchné časti brokolice a opekáme ďalších 8 až 10 minút, respektíve kým bude brokolica opečená a ešte stále chrumkavá. Medzitým do hrnca s vriacou vodou vložíme ryžové rezance. Necháme namočené 3 až 4 minúty, potom premiešame a scedíme. Scedené rezance zmiešame s 2 lyžicami sojovej omáčky. Kým sa brokolica opeká, pripravíme zálievku. 2 lyžice arašidovej nátierky zriedime 2 lyžicami sojovej omáčky a vymiešame. Napokon zapracujeme aj kokosové mlieko. Zálievku stihnete pripraviť aj počas opekania brokolice a takisto ju môžete nachystať aj v predstihu. Opečený obsah panvice v závere prelejeme zálievkou a premiešame. Pridáme 2 lyžice sezamu. Nakoniec vložíme do panvice aj rezance a všetko zľahka spojíme. Potom odstavíme od tepelného zdroja, necháme 5 minút postáť a pred servírovaním ešte raz premiešame. Porcie ozdobíme sezamom a podávame s plátkom limetky, prípadne extra porciou sojovej omáčky na preliatie, čili alebo wasabi pastou. Brokolica zostane chrumkavá a kombinácia cesnaku, sojovej omáčky a arašidového masla dodá jedlu príjemnú sladko-slanú chuť. Isto nevynechajte pár kvapiek limetky priamo na porciu. Primiešajte do základu v panvici aj čili alebo zázvor pokrájaný na tenké rezance a na záver pridajte zo pár kvapiek sezamového oleja. Ak ste milovníkmi pikantného a špeciálne obľúbujete wasabi, v takom prípade odporúčam wasabi pastu primiešať rovno k sojovo-arašidovej zálievke a chuť sa dostane do každého jedného sústa. Recept na ryžové rezance s brokolicou, obsahujúci aj zoznam všetkých surovín, nájdete v písanej forme opäť dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj v ďalšom videorecepte.